Krásne, už letné popoludnie. Zdravím vás všetkých vo webinári Slepé miesta duše. Ešte si trošku posuniem kameru a budem s vami zdieľať obrazovku. No. A túto nechcem. Slepé miesta duše chcem. Tak. Ešte to s vami chcem zdieľať. Pozavieram si všetky okná. Takže slepé miesta duše. To, čo nevidíš, ťa najviac ovláda. Bolo taká uputávka. Rozmýšľam, že či sa vám to s vami zdieľa, čo tu chcem s vami teraz. Musím to trošku sa dozvedieť, jak to tu funguje. Toto. Tak, presne to som chcela s vami zdieľať. Takže slepé miesta duše. Vytvorila som pre vás takú prezentáciu, aby ste mohli so mnou ísť ďalej. Dôležité upozornenie. Táto prednáška, tento webinár neslúži ako diagnostický nástroj a nenahrádza ani odbornú pomoc. Je to len môj pohľad na túto danú tému, čo sa týka neželaných symptómov, neželaných emócií, ktoré sa neustále snažíme odstraňovať, aby sme konečne mohli žiť ten v úvodzovkách normálny život. Niektoré sa nám podarí odstrániť rôznymi terapiami, lekárskou pomocou, psychoterapiou alebo nejakou zdravou stravou, ale niektoré neželané symptómy sa neustále vracajú. A keď je to aj tvoj prípad, poznáš to možno, tak si tu správne. Takže čím by sme začali? Ja som si tu pripravila takýto text, ale samozrejme nebudem tento text čítať. Keď budeš mať záujem, tak môžem ti poslať, ja to potom stiahnem v PDF, ty si to môžeš vytlačiť. Takže zatiaľ toľko, potom to budem s vami ďalej zdieľať, ja si to občas pozriem, ale všetko začína tvojim narodením. Možno sa pýtaš, ako to má teraz spoločné tvoje narodenie s tvojimi neželanými emóciami, neželanými symptómami, diagnózami, o ktorých hovorím. Najčastejšie nás vyrušujú nespavosť, depresie, závislosti, alebo potom sú to už diagnózy, ktoré sa už prejavia v tele. Ja sa ospravedlňujem, kto ma nepozná, volám sa Elena Petrus, som psychologická poradkyňa. 25 rokov som pracovala ako zdravotná sestra, takže mojimi rukami prešlo veľmi veľa pacientov, stovky pacientov. A keďže som veľa pracovala s ľuďmi a niekedy tie vzťahy nefungovali, ja som bola frustrovaná, tak som začala študovať vo Viedni psychologické poradenstvo. Sama som prechádzala poruchami príjmu potravy, emočným prejedaním, takže vždy, keď som mala stres, čo som teraz posledné 3 roky mala, tak vlastne to jedlo mi pomáhalo vydržať ten stres. Zároveň to bolo deštrukčné, pretože som veľa kil pribrala. Takže som ako keby bola donútená sa zastaviť a povedať si, OK, čo to je, čo to zase je. Takže začína to tvojim narodením.
kde ja sa budem pozerať na mobil, pretože tento webinár som dala na inom linku a teraz ho robím na Zoome a ja som ho dala na Google Meet. A zistila som teda, že tu sa nedá nahrávať a chcela by som tu teda pre vás nahrať aj tie, ktoré sa nemôžete zúčastniť a mali ste záujem. Takže pozriem sa, teda ak by sa niekto prihlasoval cez Google Meet, aby som mu mohla poslať, že som proste na Zoome. Takže ako to má, čo má spoločné tvoje narodenie a tvoje neželané symptómy? Takže čo majú tvoje neželané symptómy, ktoré ťa rušia pri tvojom normálnom živote, ktoré ťa vyrušujú, čo majú spoločné s tvojim narodením? Ja čerpám informácie od jednej nemecky hovoriacej psychologickej poradkyne Mária Sanchez, ktorá napísala viacej kníh aj o poruchách príjmu potravy, ale napísala aj knihu Slepé miesto. Túto knihu, niektoré, vlastne jedna z prvých kapitol som preložila do slovenčiny a nahrala na YouTube, ak budeš mať záujem. Pozri sa len na moje stránky www.elenapetrus.sk.com v takej zátvorke SK a tam nájdeš všetky informácie. A to, čo ona hovorí a čo aj ja pozorujem, to chcem s tebou zdieľať. Takže ona hovorí, že vlastne my sa rodíme príliš skoro a veľa vecí alebo veľa orgánov, teda niektoré orgány v našom tele sa musia vyvinúť až po narodení. Do vienka sme dostali obrovský vyvinutý nervový centrálny systém a taká najsilnejší taký pud, ktorý je nám vrodený, je zapadnúť do spoločnosti, pretože dieťa, ak nezapadne do kmeňa, do ktorého sa narodilo, neprežije. Ak si podporovaná v tom, s čím si sa narodil, lebo každý človek sa rodí s určitými vlohami, talentami, osobnosťami. Ak si sa narodila do spoločnosti, kde väčšinou tvojich vrodených osobností sú podporované, tak nemusíš sa tak veľmi snažiť do tej spoločnosti zapadať, pretože tvoje vrodené osobnosti sú veľmi autentické, nemusíš sa namáhať, niečo sa naučiť, aby si niekoho, samozrejme to sa deje postupne ako rastieš, nie v tom veku batoľaťa. Ale dieťa si veľmi rýchlo osvojuje, ako sa v tej spoločnosti, ja tomu veľmi rada hovorím v tom kmeni, ako zapadnúť, ako sa správať, ako zapadnúť. Takže ak si sa narodila do spoločnosti, v ktorej sú podporované tvoje vrodené talenty a osobnosti, tak nemusíš sa veľmi namáhať. Tým pádom zažívaš menej strachov, menej tlaku, menej trestov. Ale ako náhle sa rodíme, čo väčšina z nás sa rodíme, do spoločnosti, kde tvoje vrodené osobnosti nie sú vítané, tak dieťa sa veľmi rýchlo naučí, ako si osvojiť osobnosti, ktoré síce nie sú jeho, ale určitými znalosťami, zručnosťami dosiahne ten cieľ, za ktorý vlastne dostane pochvalu. Veľmi rýchlo sa dieťa naučí, čo smie a čo nesmie. Ja som zavnímala, že sú dve skupiny ľudí. Prečo vám to hovorím? Poďme od začiatku, kde vlastne, na čo tvoje symptómy, tvoje diagnózy, tvoje závislosti poukazujú. Je to veľmi späté práve s týmto obdobím detstva. Je to veľmi späté a ďalej si povieme teda ako. Takže ja som zavnímala, teda sú ľudia, ktorým sa
podarilo plniť všetky tie, alebo väčšinou tie normy spoločnosti a sú ľudia, ktorým sa to nedarilo. A počase, ja som bola tá, ktorej sa to nedarilo, proste ja som zabudla, že sa mám nejako správať, že mám niečo vlastne robiť, hovoriť, ako správne. Ja som sa zabudala proste, tak prichádzali tresty. A pozorovala som teda ľudí, moje kamošky, ktorým sa to teda podarilo, ktorí zapadli do spoločnosti, že vlastne s odstupom času, keď sme dospeli, tak ako keby sme mali rovnaké, vlastne iný príbeh, ale podobné problémy, podobné nastavenia, podobne sme si stáli samým sebe v ceste. Takže bolo to veľmi zaujímavé pozorovať. Príklad, napríklad ja mám kamošku, od ktorej sa očakávalo, aby bola tichá, aby tichučko sedela, dobre sa učila a všetko to nejako tak dávala. A u mňa takisto boli vyžadované rôzne veci a niektoré som dávala, niektoré som proste nedala. Ak dieťa zistí, že s tým, čo je pre ňo prirodzené, nemá právo tu byť, pozerám, či nahrávame, ak zistí, že nemá právo tu s týmito osobnostiami byť, začína samé seba potláčať. Začína samé seba potláčať a všetku svoju energiu dá na to, aby vytvorilo osobnosť, ktorá je pre tú spoločnosť, pre rodičov priateľná. Maria Sanchez nazýva toto vlastne, keď potlačíme samých seba, tak ako keby naše prirodzené vrodené osobnosti strácali svoj domov. Lebo my sme domov týchto osobností, týchto emócií, ktoré sú nám vrodené, prirodzené, ktoré nám idú ľahko a ak ich musíme potláčať, tak je tam veľká pravdepodobnosť, že budeme sa cítiť prázdni, budeme sa cítiť pod tlakom, lebo potláčame tieto osobnosti. Samozrejme, k tomu sa pridáva tlak, udržať získané osobnosti, lebo ak si musela sa snažiť, aby si získala určité zručnosti, určité vlastnosti, tak udržať si tieto vlastnosti bude potrebovať takisto energiu. Takže a vlastne takto vyrastáme. Tento tlak, ktorý musíme na seba vyvinúť, z lásky k tej spoločnosti, nenechá na seba dlho čakať, kým sa neozvú nejaké symptómy, ktoré nám na tento tlak budú poukazovať. Takže vzniká v nás akási želaná a neželaná osobnosť. Tá želaná, ten vnútorný kritik vie presne, čo máš robiť, ako máš robiť, kedy máš robiť a vie presne, čo príde, ak to nedodržíš. A tá neželaná osobnosť alebo zhluk osobností, ktoré si potlačila, často vlastne má takú silu, že sa ti znova a znova nedarí robiť to, čo od teba tá želaná spoločnosť chce. Želaná osobnosť, tak. A tento boj v tebe začína vytvárať tieto symptómy. Je tam želaná, získaná osobnosť, ktorá vie presne, čo máš robiť. Je to aj vnútorný kritik, aj ten, ktorý ťa poháňa, ten, ktorý vytvára tie emócie strachu, čo bude, keď sa ti to nepodarí. A je niekto v tebe, kto povie, moja zlatá, so mnou toto robiť nebudeš. A tam už sa dostávame k tomu, čo znamená tieto symptómy, že sú posol, ktorý ti prináša, ktorý ti prináša informácie, že pozor, to, o čo sa snažíš, život, ktorý žiješ, môže byť správny, ale nie pre teba. Ja sa znova pozriem, čo som si to tam napísala. Takže, veľmi dôležité si zvedomiť, že rodíš sa
s vrodenými osobnosťami, ktoré, ak sú podporované spoločnosťou, žijú sa ti veľmi ľahko, nemusíš si dávať pozor a nikoho nenahneváš, keď si autentická. Ak vyrastáš do spoločnosti, ktorá má stanovené, ako sa máš správať, čo máš robiť, ako to máš robiť, ako často to máš vlastne, nie čas, to tam vystrihnem, ako často to máš robiť, čo máš robiť, čo máš študovať, akého muža si máš zobrať, ktoré náboženstvo je pre teba to najsprávnejšie, akú sexuálnu orientáciu máš mať, ako keby si mala predlinajkovaný celý ten tvoj život, tak začína v tebe boj. Boj medzi osobnosťami, ktoré si musela potlačiť, inak si bola potrestaná, a boj so získanými osobnosťami, ktoré neustále o to bojujú, aby si robila veci v úvodzovkách správne. Takže toto je jeden dôvod, prečo tento tlak vytvára potom nerovnováhu v tele a vytvára diagnózy, vytvára napríklad závislosti a ťažké emócie, ktorých sa chceš zbaviť, ktoré sú nepríjemné, samozrejme. A potom je tu ešte jedna ako keby taká skupina, ktorá ovplyvňuje tvoj život, teda tvoje emócie a tým pádom aj tvoje zdravie. Takže môžeme sa zase pozrieť na to moje, čo som si tu pripravila. Presne tak, tresty nemusia byť len fyzické, môžu byť manipulačné či psychické. A to, čo dieťa naozaj potrebuje, je pocit, že je prijaté. To už sme si hovorili, že povedali sme si o tej kolektívnej rane, že vlastne celá naša spoločnosť vyrastá v osobnostiach, ktoré nie sú ich. Toto ti všetko môžem poslať. Tak, a čo som si tu napísala? Teda sú ľudia, ktorým sa nepodarilo zapadnúť do spoločenských očakávaných rolí a boli onálepkovaní ako nie celkom normálni. Tu sa mi aj páči, že, čo hovorila Maria Sanchez, že keď sa ti darí tieto očakávania spĺňať, tak si považovaná za normálnu, zapadla si do kolektívu. A až keď začínaš mať nejaké v úvodzovkách problémy a diagnózy, ktoré je vidieť, až vtedy si onálepkovaná, aha, niečo nie je s tebou v poriadku. Lenže ten problém začal už oveľa skorej, ako keď vyústil do nejakého symptómu alebo diagnózy. Takže tým, že chceme vlastne zapadnúť do tej spoločnosti, chceme byť milovaní a potrebujeme aj byť milovaní, aby sme ako deti prežili, tak počase, keď budeš dospievať, sa ti to už bude zdať úplne normálne, to, čo robíš. A v podstate ťa budú rušiť len diagnózy alebo symptómy, emócie, depresie a budeš ich chcieť odstraňovať. Ale tým, že ty ten hlas už nepočuješ, ty sa nepamätáš, čo sa dialo, do jakej spoločnosti si sa narodila, či boli rozvíjané tvoje vrodené talenty, alebo si musela osvojiť nejaké talenty, ktoré nie sú tvoje a musíš veľmi tvrdo na tom pracovať, aby si ich ustála, tak ten hlas, aby si proste vedela, že hej, toto nie je tvoj život, tak tento hlas prevezmú tvoje diagnózy, závislosti, depresie, nespavosť, panické ataky. O tom som už hovorila vlastne, že niekomu sa to podarilo a niekomu nie. A poďme si to ešte raz teda zhrnúť. Vrodené osobnosti sú tie časti tvojej identity, ktoré si priniesla na svet. Tvoje talenty, temperament,
hodnoty, spôsob cítenia. Získané osobnosti vznikli ako reakcia na vonkajší svet, najmä z potreby byť milovaná, prijatá, ocenená. Sú to stratégie prežitia. Prečo je ťažké žiť v získaných osobnostiach? Hoci ti získané osobnosti umožnili zapadnúť a fungovať v spoločnosti, nevychádzajú z tvojej podstaty. Ich udržiavanie ťa stojí energiu, vedie k vnútornému odcudzeniu a často si neuvedomuješ, že to vôbec nie si ty. Tvoja duša cíti nesúlad, no mysel si na tie masky tak zvykla, že tvoja mysel neustále chce vytvárať ten známy, rovnaký príbeh. Ja sa na to pozriem. Takže tvoje symptómy, nič už dnes nie je s tebou v neporiadku. Tie symptómy nie sú prvé, ktoré musíš začať odstraňovať, pretože sú nositeľmi informácií. A nie sú tvojim nepriateľom. Sú to ako keby také správy, ktoré upozorňujú, že niečo v tvojom živote nie je v poriadku. Nie je v súlade s tvojou skutočnou podstatou. Ak ich dokážeš čítať ako signály, môžu ťa priviesť späť k sebe. Tak to je také krátke zhrnutie. A poďme sa teraz pozrieť. Ešte toto vám zazdielam, toto som si tak urobila. Emócie. Emócie, ktoré vznikli z lásky. To znamená, že aj z pozície lásky môžu tvoje emócie byť potláčané. Takže nemusí to byť len vlastne tá kritika, strach, ale bolo ti povedané, alebo naučila si sa nevedomky, že niektoré emócie aj v mene lásky nie sú v poriadku. A tu by som chcela urobiť s tebou také cvičenie. Ja si to takto dám. A chcem ťa poprosiť, aby si zavrela oči. Aby si sa trochu stíšila. Precíť podložku, na ktorej sedíš. Poď s myšlienkami do tohto okamihu, pretože je jediný, ktorý existuje. Tu a teraz sa nič nedieje, si v bezpečí, si na tomto webinári. Asi sa rozhodla tvoje neželané symptómy viacej preskúmať. Keď už máš oči zavreté, predstav si, že máš v náručí 5-ročné dieťa a vidíš, ako je smutné a plače. Teraz si prosím ďalej predstav, ako toto dieťa objímaš, ako ho tíšiš, hladkáš. S akým zámerom ho držíš v náručí? Čo chceš tým dosiahnuť? Chceš, aby toto dieťa už neplakalo, netrpelo, aby už necítilo bolesť, aby bolo znova šťastné. Zavnímaj v sebe, prečo chceš toto dieťa utíšiť. Aké vety by si mu mohla povedať, aby tomuto dieťaťu bol zámer tvojho objatia jasný,
Čo by si mu mohla povedať, neplačkaj, bude dobré, neboj sa, už je dobre, už neplač. Čo by si mu povedala, aby tu ukázalo na ten tvoj zámer, prečo chceš to dieťa utíšiť? Tak chvíľu. Ešte si chvíľočku predstavuj túto scenériu. Nádych, výdych, ešte raz nádych, výdych a pomaličky sa vráť naspäť do priestoru, v ktorom sa nachádzaš. Otvor oči, povyťahuj sa, aby si sa zase tak lepšie usadila, aby si bola tu a teraz. A teraz si povieme, prečo toto cvičenie robíme. Prečo sme ho robili. Maria Sanchez opisuje taký príbeh v tej knihe, kde vlastne otec tíši takéto malé dieťa a poukazuje na to, že aj v mene lásky môžeš dať najavo, alebo aj tebe mohlo byť dané najavo, alebo ty svojim deťom, že takéto plačúce a trpiace dieťa proste chceme ho rýchlo utišiť, aby sa už malo dobré, aby už netrpelo, aby už necítilo bolesť. Samozrejme, z jednej strany je to prirodzené, že chceme, aby to dieťa pochopilo, že nemusí plakať, keď už sa nič nedieje. Zároveň, ale veľmi nepriamo dávame, samozrejme, že nevedomky, samozrejme, že z lásky, dávame takémuto dieťaťu najavo, že tu takáto plačúca nemáš miesto. A vlastne ona tam opisuje ten príbeh, že keď toto dieťa utišil ten otec, tak bol šťastný. A to znova dávame, nehovorím vždy, že je to vždy tak. A nehovorím, že nemáme dieťa tíšiť, ale poukazujem na ten slepý, ako keby to slepé miesto, kde veľmi nenápadným spôsobom v mene lásky dávame deťom, alebo bolo tebe dané, najavo, že budem šťastná, ak budeš aj ty šťastný. A ono je to vlastne, keď zavnímame ten svet, tak všetci sa snažíme byť šťastní. A keď nie sme šťastní, tak je to známka, že musíme niečo robiť, že sa musíme snažiť, že potrebujeme terapeuta, že ten stav byť nešťastný nemáme v programe. Takže toto pozoruj. Ja sa ešte na chvíľu napijem z tejto krásnej termosky. Takže ten stav, že nemáš právo byť šťastná, že nemala by si byť nešťastná, tak je veľmi častý. Pozoruj to na sebe, pozoruj to na ľuďoch. Ako náhle príde problém, ako náhle príde v úvodzovkách nešťastná emócia, tak už sa pýtame, že či niečo nie je v poriadku. Je v poriadku, ak sa cítiš šťastná, je v poriadku, keď sa cítiš nešťastná. Nedávaj tomu taký veľký význam. Samozrejme, každá emócia má svoje posolstvo a ty to posolstvo môžeš prejsť ako prieskumník alebo môžeš z týchto emócií urobiť drámu. Je na tebe. Takže to, čo spôsobuje tlak a ťažké emócie, je ten boj medzi želanými a neželanými osobnostiami, ale aj uložené informácie v nás, v tom rebríčku emócií. O tom rebríčku emócií píše teda Maria Sanchez, že ktoré emócie sú pre nás priateľné a v tomto prípade je priateľné, keď to dievčatko prestane plakať a bude zase šťastné. Takže aj v tomto prípade môže nastať tá situácia, že sa bude toto dieťa cítiť, že tu a teraz
nemám právo tu byť taká, aká som, alebo taký, aký som. A pozrieme sa teda na to zhrnutie, potom som to zhrnula, ten príbeh. Takže povedali sme si o tom rebríčku alebo hierarchii pocitov v detstve. Naučili sme sa vnímať emócie podľa nejakej hierarchie, ktorú nám dali rodičia. A pochopenie tejto dynamiky je kľúčové pre každého, kto pracuje buď s deťmi, alebo ak sa venuješ osobnostnému rastu. Takže poďme sa pozrieť. Toto dievčatko sa volalo v tej knihe Emma. A pozrime sa, ako sa adaptovala na ten rodinný systém. Emma sa snaží stotožniť so spoločensky uznávanými časťami osobnosti a zároveň sa dištancuje od svojich neželaných stránok. Napríklad tým, že ich bude v budúcnosti súdiť. Teda keď plačem, tak to nie je v poriadku. Týmto spôsobom sa prispôsobuje svojmu rodinnému systému a nachádza v ňom svoje miesto. Ak tento človek bude nasledovať rovnaký rebríček emócií ako ich rodičia, získava ako dieťa, ktoré je od prírody úplne odkázané na svoje prostredie, pocit bezpečia a orientácia. To je veľmi dôležité, že deti, ak majú pocit, že zvládajú a hovorím o deťoch, ale je to aj o tvojej minulosti, a že zvládajú vlastne tie emócie, teda prejavujú želané emócie a zvládajú potláčať tie neželané emócie, tak cítia sa bezpečne. To je pre dieťa veľmi dôležité, aby ten rodič bol šťastný s tým dieťaťom. Takže je to veľmi dôležité pre to dieťa, aby zapadlo. Pozrime sa nad tým, že útek pred bolesťou, tým, že sa snaží o pocity, ktoré sú spoločensky a individuálne priateľné, podvedome ale uniká bolesti, ktorá by s odmietnutím nežiaducich pocitov mohla prísť. Takže snaží sa byť tá usmievavá, tá šťastná a veľmi si dáva pozor takéto dieťa, samozrejme nevedomky, veľmi si dáva pozor, aby neprišlo do tej situácie, kde sa bude musieť nejak negatívne toto dieťa prejaviť. Takto síce nevníma hĺbšie emocionálne ukotvenie v sebe, no táto podvedomá ochrana je pre jej detské psychické zdravie v tom momente životne dôležitá. Pozrieme sa na rebríček pocitov ako spoločenský fenomén. Emma nie je výnimkou a jej priatelia a okolie žijú podľa určitej hierarchie pocitov. To znamená, ktoré emócie môžeme prejavovať, môžeme cítiť a ktoré sú neželané emócie, ktoré ak prídu, tak je potrebné konať. Takže tento jav siaha až k základným detským skúsenostiam. Ak dieťa nezažije prijatie všetkých svojich pocitov, vyvinie si vlastný vnútorný rebríček emócií. Deti, ktoré si vytvoria presvedčenie, že nepotrebujem nikoho, často v skutočnosti žijú v emocionálnom poradovníku hodnôt, kde je na vrchole napríklad nezávislosť. Zároveň sa učia odmietať akékoľvek prejavy slabosti, potreby či závislosti ako niečo nepriateľné. Toľko k tomu rebríčku emócií, pozri sa na ten svoj, a ktoré emócie v tvojom živote, v tvojej minulosti boli priateľné, ktoré si smela prejavovať, ktoré boli také neutrálne a ktoré absolútne no-go, ktoré boli v tvojom okolí. Teda emócie, ktoré si v okolí nemohla prejaviť. Pozrieme sa na emocionálnu optimalizáciu a spojenie, vlastne prepojenie s tými druhými, alebo s tým otcom. Keď sa Emma pokúša optimalizovať svoje vnútorné emocionálne prežívanie smerom k uznávaným pocitom, vytvára si tým šancu nadviazať hlbšie spojenie aj mimo rodiny. Zatiaľ som nestretla človeka, ktorý by si po ranných skúsenostiach z detstva nevytvoril určitý rebríček emócií. To znamená, že keď ju otec stíši a ona prestane plakať, začne sa usmievať, začne byť šťastná, tak
tým si vytvára to prepojenie nielen s rodinou, ale aj v spoločnosti, v škole, v škôlke. Takže vlastne naučí sa už aj v ďalších spoločenských vrstvách optimalizovať svoje emócie. Prečo je tento rebríček, táto škála emócií tak veľmi silná? Pretože rebríček emócií v nás neudržiava vedomé myšlienky alebo vieru. Tento rebríček emócií tak v nás neudržiava myšlienka alebo viera, ale biologické procesy nášho nervového systému. Tie neustále zabezpečujú, že určitý emocionálny režim funguje automaticky aj v našom každodennom živote. To znamená, že pre centrálny nervový systém je veľmi dôležité, aby tento už zabehnutý rebríček bol zautomatizovaný. A ako náhle by sme, čo ja v mojom mentoringu robím, začali sa spýtovať, OK, pozrime sa na tento rebríček emócií a či už je to dnes stále tak, ako náhle začneme na tomto rebríčku emócií pracovať, tak prichádza strach, pretože nervový centrálny systém, teda plazí mozog, všetko, čo je pre neho nové, tak je ohrozujúce. Takže prichádzajú ťažké emócie. Aj emócie pocitu trestu, teda strachu, nedôvery sama k sebe. Takže ten rebríček emócií je veľmi, veľmi silno už zaintegrovaný do nášho nervového systému a beží automaticky. A toto je ďalšie slepé miesto. Takže slepé miesto, ktoré nevieš pomenovať. Nevieš ho pomenovať. Vieš, že ti nie je dobre, pracuješ na tom, aby si sa mala lepšie. Možno chodíš k psychoterapeutovi, čo je úžasné. Akože veľa vecí ti môže byť vlastne zrejme, ozrejmí sa ti a môže ti to pomôcť, ale niektoré štruktúry jednoducho musíš prekuknúť. To sú ďalšie kroky, ktoré môžeš v mojom mentoringu so mnou robiť, prekuknúť, kde sa riadiš podľa toho rebríčka emócií a či je to vôbec už relevantné pre teba. A ako som povedala, začať spýtovať sa, či je to pre mňa relevantné, prináša ťažké emócie, kde človek často neustojí tento proces, preto je dobré mať niekoho. Takže pozrime sa príklad otca a dcery, záver zase ďalšej tejto témy. Takže otec si praje, aby sa jeho dcera čo najskôr cítila opäť dobre. Hoci si to neuvedomuje, jeho želanie vychádza z vlastného emocionálneho rebríčka. Teda pre neho, ako aj pre mnohých ľudí, cítiť sa dobre znamená pociťovať radosť. Takže má to vysoko na tom svojom rebríčku tento otec. Každý to tak máme. Takže poďme si to zhrnúť. Ja vám to zase takto zazdielam, aby ste si to mohli so mnou čítať, ale ja to budem aj pre vás čítať. Takže, čo sme zistili? Emocionálna hierarchia nie je prirodzená. Je naučená, našťastie. Nie je prirodzená. Už ako deti sa učíme, ktoré pocity sú tie správne, radosť, pokoj a ktoré sú nesprávne, hnev, smútok. Táto naučená hierarchia vzniká v reakcii na očakávania od rodičov a okolie. Deti sa prispôsobujú, aby prežili. Odmietnutie určitých pocitov vedie k potláčaniu časti osobnosti, čo narúša vnútornú celistvosť. Deti sa prispôsobujú, aby získali uznanie a lásku, ale strácajú kontakt tým pádom so sebou samými, pretože musia same seba, to čo práve teraz cítim. V tomto príklade to bolo dieťa, teda to dievčatko Ema chcelo plakať, ja neviem, že sa s ňou nehrajú v škôlke a otec ju vlastne utešoval, aj keď teda v dobrom. Ale
práve toto je to slepé miesto, že tam strácaš kontakt sama so sebou. A vlastne tento vzorec si nesieme do dospelosti a pokračujeme v dospelosti v delení na žiaduce a nežiaduce časti seba, a či už v terapii, či už v spiritualite alebo osobnom raste. Falošná pozitívnosť sa prehlbuje vlastne naše zranenie, pretože pre nás ľudí to je to, čo my hľadáme, že hľadáme niečo, hľadáme seba, hľadáme Boha, ale koniec koncov hľadáme vlastne tú osobnosť v nás, ktorú sme v detstve potlačili. Takže, ale keďže máme tú hierarchiu emócií, tak môže byť, že sa budeme snažiť byť šťastní, ale tá falošná pozitívnosť prehlbuje zranenie. Takže snaha zmeniť sa k lepšiemu často vychádza z rovnakého mechanizmu, ktorý spôsobil pôvodné zranenie. Že niektoré časti nás nie sú priateľné. Takže čo to znamená? Ak teda sa neustále vychovávame, aby sme sa zlepšili, ak je v našom živote teda nejaký teraz ma nenapadne to slovo, proste ak sú v našom živote neželané symptóm, tak a my ho chceme zlepšiť, teda my sa chceme zlepšiť, chceme ho odstrániť, chceme ho vyliečiť, tak robíme ten istý mechanizmus, na základe ktorého tento symptóm vznikol. Teda on vznikol odmietaním našich prirodzených osobností, vznikol symptóm, ktorý ti hovorí, že počúvaj, tuto si niekde samu seba potlačila. A čo ty urobíš? Začneš odmietať ten symptóm. Samozrejme je to pochopiteľné, ak máš bolesti, ak máš ťažké emócie, tak je pochopiteľné, že sa ho chceš zbaviť. Ale Maria Sanchez hovorí, že uzdravenie sa nedá na tom pracovať, ono sa udeje. To znamená, že ten symptóm, keď ho pochopíš, tak už tu môže byť, nemusí zmiznúť, lebo ho budeš chápať, alebo zmizne, ale nechajme vlastne tomu symptómu tú slobodu, pretože táde vedie cesta k tebe. Takže skutočná zmena a vlastne liečba alebo uzdravenie neprichádza zmenou, ale prijatím tohto symptómu, dať si čas. OK, tak cítim ťa, vidím ťa. Ale to si povieme ďalej. Ale myslím, že vlastne už hovorím asi hodinu, takže toto je vlastne prvá časť nášho webinára. A toto už dokončím. Uzdravenie začína tam, kde si dovolíme cítiť všetko. Aj to, čo bolo kedysi odmietnuté, prijatie celej svojej emocionálnej pravdy vedie k pocitu vnútorného domova. A vlastne ten záver, čo je to teda tá kolektívna rána, ako sme si to povedali, je to spoločensky prenášané zranenie, ktoré spočíva v systematickom odmietaní časti ľudskej emocionality. Tento jav nás oddeluje od seba aj od druhých. Základom uzdravenia je vytvoriť priestor, kde môžeme byť so všetkými svojimi pocitmi bez delenia a posudzovania. Takže toto je prvá časť webinára. Na budúce sa dátum zverejním pod video a na budúce sa ďalej pozrieme, čo teda s tým. Ako uvidieť tie slepé miesta, ktoré vznikli, slepé miesta duše, ktoré nevidíme, pretože vznikli teda v tom našom rannom detstve, alebo sa udiali z lásky, takže ty si myslíš, že no tak toto by som v živote o tom nepovedala, že by som sa na to mala pozrieť. Nevieš. Zatiaľ, kým budeme mať druhú časť webinára,
ťa chcem poprosiť jednoducho pozrieť sa, zober si jeden. Budeme robiť to aj cvičenie, ako uvidieť tento symptóm a ako ho pochopiť. Ale teraz vlastne si zober nejaký symptóm, môže to byť bolesť hlavy, emočné prejedanie, nejaká závislosť iná, proste niečo, čo chceš v sebe odstrániť alebo z tvojho života odstrániť. Zober si tento symptóm a pozoruj ho. Čo by sa stalo, keby nikdy neodišiel, keby nikdy si sa neozdravil? Čo by sa stalo? Píš si to, čo by sa stalo, keby tu tento symptóm mohol navždy ostať. Ak sú tieto emócie ale príliš ťažké, tak buď na seba dobrá, nebuď na to sama. Ak sa chceš o tom baviť viac, pod video dám možnosť kliknúť na kalendár, môžeme si dohodnúť 40-minútové nezáväzné stretnutie, môžeme sa pozrieť na tvoj príbeh, čo by sme mohli robiť a ak budeš chcieť, môžem ťa celý mesiac emocionálne sprevádzať. Pozrieme sa na tie miesta, ktoré nevidíš, mám na to rôzne nástroje, a naša intuícia, tvoja aj moja, nám pomôže vidieť tieto symptómy z inej stránky a to ti prinesie veľmi veľa odpovedí. Neviem aké, lebo tvoja intuícia je mocná, ale ak vládne tvojej intuícii myseľ, čo väčšinou vyrastáme v spoločnosti, kde je myseľ nie náš, ako sa to hovorí, sluha, ale náš pán, tak ten príbeh sa opakuje, produkujú sa nezmyselné emócie a niekedy naozaj je ťažké prekuknúť, čo tam vôbec je a v tomto ťa veľmi rada budem sprevádzať. Prajem ti krásny večer a vidíme sa v ďalšom webinári Slepé miesta duše. Ahoj, ahoj.